ľudia, vítam vás v nového videa, ktoré dlho nebolo. A všimli ste si, že tu není náš koleža, lebo sa hanbí, jak si tu byť, neviem prečo. Ale ideme robiť vtipy. Prvý vtip. Idú dvaja a prostrední dopadne. Viete, dostajete, keď dáte roznie do mixeru? Nie. Do životie. Viete, čo znamená, keď sa bijú dvaja bez doma s kusami kartónu? Nie. Vankušová bitka. Viete, čo rozdeľuje ľudí od opíc? Stredozemné more. Môžem? No. Viete, prečo kohún nie je vajíčka? Lebo ich neznáša. Viete, aké zviera žije v kúpeľni? Kohútik. Pančuka dala vysvetliť triedu a už týždeň do nej nemôže vstúpiť. Príde manžel domov, manželka sa opýta. Kde si bol tak dlho? A manžel, no vieš, bol som opitý, tak som si musel vziať taxi. Manžel, no a teraz kam ideš? Manžel, vrátiť som taxu. Ja. Dobre, toto bol posledný vtip a keď chcete ďalšie, no tak dávajte lajky od ľudí a možno bude druhý, keď kameraman zase nebude chorý, hej.